Podarilo sa rozobrať staré zapečené skrutky. Ďalšia plecharina. Takže teraz ešte umyť to, aby to mohlo ísť vôbec do pieskovačky. No a ešte vyraziť ložiska a ideme na to. No, tento sér je tu na... Je to vždycky najväčšia radosť, ktorá jednak sa zle pieskuje, pretože sa to správa ako guma. Je to si všetko preč. Je to také nehrozné. Vlastne takto z boku, z tejto strany sa ešte ako tak dá pieskovať, ale problém je už potom tam hlbšie, hej? Že buď stred alebo vrch kraja, takže preto to treba dobre vyčistiť, aby sa to podarilo aj dobre opieskovať. No nič, ideme na to.